Dobrý podvečer. V rýchlosti a z rýchlosti by som predstavila množstvo nálezov, ktoré sme preskúmali, ktoré sme našli tento rok na Dolnohrade. Ako vidíte na tej tabulke, 8783 kusov nálezov. Tento počet je pomerne veľký na to, ako užite vlastne javno spomenula, ako mizerne začala sezóna, respektíve aký mizerný rok sme mali v hľadnom počasie, čiže nemali sme na začiatku veľké množstvo nálezov, ale následne až 8700 celkovo. Minulý rok na porovnanie 9500, čiže nie sme ďaleko od toho maxima, čo sme dosiahli minulý rok. Keramika 3186 kusov, z toho stredoveka 1931. Pravek zastúpený a potom aj novovek 18. a 19. storočí 270 čvekmi. Kachlice, dve novoveké kachlice, čo je prekvapenie, ale zrejme sa tam dostali v 19. respektíve 18. 19. storočí. Minca ČSR z roku 1971 sa podarila veľmi pekne datovaná na toľkej tam aj vyrazený presne tento rok. Sklo, 18 fragmentov zvieracie kosti, veľmi pekný počet, 4536 kusov. Ďalej, architektonické články, kamenný žarnov, štiepaná industria a uspomínaná hracia kocka. Niekoľko vlastne aj samotné nálezy sme už aj zdokumentovali aj fotograficky, aj kresebne. Čiže stredoveká keramika, najkrajšie kusy. Skôr tie krajšie, alebo také zaujímavejšie sú práve stredoveké dná so značkami. Veľmi pekne nám idú práve do toho 13. storočia, respektíve dve z nich idú na prelom 13. a 14. storočia. Štyri rôzne, nie je to až tak dobre vidieť, ale je to ako keby hviezdica aj tu kruhové, aj s krížom, a tu je vlastne štvorec tiež prekrížený. Veľmi pekné, máme okolo 18 rôznych značiek z Dolného Pustého hradu. Pravetná keramika, hlavne taký ten najsilnejší horizont sme mali z tej z najstaršej doby, z doby, z neskorej doby kamennej, z obdobia vádenskej kultúry. Z obdobia vádenskej kultúry sme našli aj veľmi krásny nález, pravetárov, veľmi krásny nález, nález, hlinené koliesko aj s takýmto vrúbkovaným okrajom, jednoznačné paralely na toto koliesko na Spiši, na východnom Slovensku, ktoré sa používal ako súčasť hlinených vozíkov, alebo teda možno to bolo samozrejme aj len nejaká obyčajná hračka. Nie je to prasno, nie je to koliesko, máme aj praslony, ale tento typ je presne koliesko. Kamenná štiepaná industria, čiže kamenné nástroje, ktoré sa používali, máme aj vlastne uštepy do kostákov, alebo potom jadrák, z ktorých štiepam ďalšie četo, alebo uštepy, ktoré používali ako nástroje. Novovek máme zastúpené glazovanou keramikou, túto uškom aj so značkou Tanierom, Kachlicov a táto veľmi pekná síce, ale nesedí nám na ten hrad práve preto, lebo nie je pôvodne, alebo nebola pôvodne na Dolnom hrade, dostala sa tam už rôznymi inými cestami, zatiaľ nevieme presne. Kachlica glazovaná, datovaná do 17. 18. storočia. A ovi, to sú vždy tie zaujímavejšie nálezy. Celkovo také tie, ani nie tie najkrajšie kovy, čiže klince, rôzne fragmenty a atypické zlomky 703, ale potom vždy potešia práve 69 kusov vlastne výberových z toho. Tento rok veľmi bohatý na železné strelky, čiže šito, čiže vlastne šipky do lupu, železné strelky 14 kusov, železný ozdobný kvietok, kľúč veľmi krásny, železné nože, ostroha, podkovy, bracka a samozrejme nie všetko bolo železné, ale aj bronzová záplona, bronzová rolnička a samozrejme spomínaná minca, upravené tieho, jediný strieborný nález, alebo teraz strieborný venár. Niekoľko nálezov, ktoré už mám aj nakreslené, aj nafotené, to je práve tento spomínaný kľúč. Nedala som tu, teraz poznám, že ja nedala som tu mierku, ale ten kľúč má 18 cm vlastne je veľkosť na dĺžku, naozaj jeden z najkrajších kľúčov, ktoré máme zatiaľ vôbec z svojho hradu. Ďalej železná radlica, podková, ostroha, ďalšia podková, tu už spomínaný vlastne predmet používaný pri knihviazovskej činnosti. Ďalší výber kovov, ozdobné kovania,
hlavne tieto kvetinky sú veľmi pekné, alebo teda veľmi časté. Často ich nachádzame na Dolnom hrade, ďalej rolnička, aj ešte vlastne vo vnútri sa nachádza búlka, čiže ešte ju počuť a ďalšie chovania. Tento nález zatiaľ nepoznáme, alebo teda nevieme presne, čo by to mohlo byť, ak by ste spoznali, alebo by ste vedeli, prosím, ohláste sa, budeme radi, keď nám napoviete, čo by to mohlo byť. Je to železné, predierkované a ďalej samozrejme strelky, všetkých 14 strelík už máme spracovaných, sú tu aj vyobrazené. Takto vyzerajú, alebo teda vyzerajú pred konzerváciou, momentálne sú na konzervačných prácach a vlastne tu sú všetky tie strelky, taktiež mám pekne datu do toho horizontu 13. storočia. Jedna z možností na krešte, alebo teda môj favorit, je strelka, je táto strelka, trošku síce poškodená, ale tordovaná, čiže jedna z najkrajších nálezov streliek na Dolnom hrade. Vzácne kovy, ja mám spomenul práve tento denár, dali sme to aj na kreslu, lebo niekedy nie je najlepšie, nevidno to, čiže vidíte líce a rúk, čiže tu je panovník, veľmi pekne viditeľný, väčšinou líce od rád tretieho sú značne poškodené, už ja vám spomínal, že ich vôbec len 15 sú nájdených, nedá sa veľmi rozpoznať panovníka alebo tvár panovníka, tuto vidíte, že na našej líce sa veľmi pekne dá rozpoznať, dokonca ako keby sa usmieval, a ešte vlastne veľmi pekné frizúru vidno a aj korunu. Na druhej strane baránok božný s krížom a vlastne s glóriou. A potom tento tiež bronzový nález, vyobrazenie, zrejme panovník, alebo teda hlava kráľa aj s korunou, tiež veľmi pekné.